vydal videjko, který se jmenuje Exkluzivní záběry z výroby Moon Drinku a ukazuje tam, jak se vyrábí ten jeho drink, takže si myslím, že to bude podobný, jak se vyrábí tady drinky a fizzy drinky a mě zajímá, jak tyhle drinky se vyrábí, takže pojďme se na tohle videjko podívat. Toto je môj vlastný drink To The Moon. Je to aloe vera nápoj, ktorý má 3 príchute, a to aloe vera originál, aloe vera jablko a aloe vera citrón. Tento drink pred pár týždňami prelomil internet a to som ho zatiaľ oznámil len na Instagram Reelskách. Tento drink má totiž jemnú sladkú príchuť s extraktom aloe vera. Nemá žiadne umelé sladidlá a obsahuje kopu vitamínov. Ok ľudia, budem hneď zo začiatku ku vám úprimný a transparentný. Tento drink má trošičku cukru kvôli príchuti, ale jeho úplné minimum. Len pre predstavu, môj Moon Drink má viac než 4-krát menej cukru ako... Jako to jsem říkal, když jsem to ochutnával, tak mi upřímně ten drink nepřišel moc sladký. Aby to líp chutnalo, dal bych tam víc cukru, ale zase je lepší, když tam toho cukru je míň pro prostě zdraví, že jo. Takže prostě trošku obětuje Moon to, aby to nechutnalo tak dobře, protože všichni máme prostě rádi sladoučký věci, že jo. Vemte si, že Fanta má 10 gramů na 100 gramů cukru, Cola taky 10 gramů na 100 gramů a Moon má jenom 3,5 gramů na 100 gramů. Fanta, Cola alebo Red Bull. To znamená, že má drink extrémne príjemnú chuť. A ešte k tomu je neperlivý, takže vás nebude nafúkovať. Dizajn plechovky som ja sám graficky navrhol a nakreslil. Je to môj rukopis a moja práca. A nie, môj drink nie je žiadny energetiak, nemá žiadny kofeín. A tento drink môžete už aktuálne nájsť po celom Československu, ako napríklad v Tamdách, v Coop jednotách, vo vietnamských večierkách, v Maťových akciách, CBAčkách, Freshi a tak ďalej a tak ďalej. A robíme všetko preto, aby tento drink bol aj v mojich merch predajniach. A ešte vám k tomu... Áno, prosím. Later. Ľudia, máte sa na čo tešiť, pretože aktuálne mi zavolalo neznáme číslo, že ma pozývajú do fabriky, kde sa môj Moon Drink vyrába. Jaké to je super, takže nielen, že som vám teraz odproval môj drink, ale aj v dnešnom videu uvidíte, že ako sa vyrába, aby ste mi vo všetkom... To mě zajímá, kámo. Mě vždycky tady tyhle videa o tom, kde jakoby jak co se vyrábí, hrozně zajímají, kámo, protože mě to přijde hrozně zajímavý, kámo, ty stroje tam a tak. Verili. Zajtra máme jazdu do Karlovarského kraja, kde sa uvidíme zajtra. Zatiaľ, čus! O jeden deň neskôr. Tyjo, 2 hodiny od Prahy do Sokolova, no tak to jo. Moja cesta u konca. To je 2 hoďky je lambem, jo? Jemu to je jedno, kámo. Jemu je jedno ten nájezd. No dobre teda. OK, gigantické parkovisko. A gigantická fabrika. Tu sa budú vyrábať moje nové drinky, jo? Tak, to je teda pecka. Ale neviem, kde mám ísť, kámo. Tu musím nájsť niekoho, kto mi to tu ukáže. No čau, ja ťa zdravím, Moon, čau. Vidím ja to správne? Kámo, čo čumíš? Však poď za mnou, nie? OK. Hej, tak ty si... No... On tady tohle dává na Instagram, že to animoval, kámo, že jakoby ta jeho postavička tam provádí. Jako je to hustý, že cením, že dělá takhle jako to originální, že má takový originální content, že prostě víš co, nikdo to nedělá jako takhle, že by kreslil do těch videí jakoby věci a to. Málnej, čo tu robíš? What do you mean, že čo tu robíš? Ja som ty a ty si ja, nie? No áno, ale jak to, že tu vidím animovanú verziu seba? Bratu, budeš ma hneď zo začiatku disovať, reálne ti tu vyrábam tvoj vlastný drink. No tak dobre, takže keď mi ty vyrábaš moje drinky, tak asi ti budem veriť. Tak môžeme ísť na to asi. OK, idem ti ukázať, ako sa tvoje drinky vyrábajú. OK teda, kámo, no tak poďme sa pozrieť na tie moje drinky. Hej, kámo, nie tak z hurta, si vo fabrike, kde sa vyrábajú drinky. Takže si daj na seba jednorazovú plaštenku a čiapku. Má za sebou 2-hodinovú cestu a šmerdziš, aby si na to niečo zradioaktívnil. OK, tak jo teda. 20 minutes later. OK ľudia, toto video začíná vážne brutálne bizarne. Moja vlastná animovaná... Já takhle se to dělá už ještě s těma vlasama, protože tam mu ty vlasy jakoby koukají. Ale takhle to jakoby mývají třeba i v restauracích a to a vždycky si říkám jako, to jako nevadí, že takhle z toho koukají vlasy, když je ta čepice na ty vlasy prostě. Počkaj, môj klon mi bude ukazovať, že ako sa vyrába môj vlastný drink. Čo to je? Pome, kde sa flakáš? Tie drinky sa nevyrábajú same, nemám čas na rozdávanie. Tak sorry, neviem sa teleportovať ako ty. OK, kámo, je tu brutálne veľký hluk a kámo, tak teraz sa nachádzame. A vypadá to hodně čistě, kámo, jakože. Ale tak jakoby ty továrny asi všechny budou úplně takhle čisťonky, ale jakoby upřímně jsem nečekal, že to bude až tak čistý, tohle jako je úplně takový nablejskaný. Vo fabrike, kde sa vyrába môj drink. Ja vážne neviem, že čo, aký stroj je tu na čo, takže... Keď to nevieš, tak ma teda dobre počúvaj, pretože toto, čo vidíš vedľa mňa, sa nazýva polnič. Je to extrémne čistý uzatvorený priestor, kde sa Moon drinky naplňujú do týchto plechoviek cez túto kopulu. Potom sa drink uzatvorí cez uzavieračku, ktorá funguje v stotinách milimetrov a používa extrémne presné rezy, aby bola plechovka správne a pevne uzatvorená. To je cool, čo? Každopádne hneď vedľa na koľajnici môžeš vidieť taktiež samostatné viečka, ktoré sa takto potrubím dostávajú do uzavierača, ktorý nimi uzavrie plechovku. OK, takže keď tomu správne rozumiem, no tak toto je teda prístroj, ktorý naplňa drink už do existujúcich plechoviek. Toto je neuveriteľná halus. A tu sa krásne dá vidieť, že sme na rýchlosti 20 000 plechoviek za hodinu.
Toto všetko sú drinky Docela s rýchly. mojou potlačou. O môj bože. OK, tak môžeme ísť ďalej asi. OK, tak toto je teda akože veľmi pekná halúz. Na čo je vlastne toto? To, na čo sa teraz pozeráš, sú dve kontroly, do ktorej sú tieto naplnené plechovky posielané. Jedna kontrola skenuje nenaplnené plechovky a tá druhá kontrola skenuje preplnené plechovky. Takže je to v podstate na to, aby každá plechovka mala v podstate garantovaný objem seba, áno? Áno, presne tak. A keď je nejaká plechovka zle naplnená, tak bude... To už si mě vždycky úplně kámo fascinuje, jak tyhle stroje fungují, jakoby jak ten stroj kámo prostě zjistí, jak moc to je jako naplněný, víš co? Jakoby přes nějaký prostě infračervený věci a tak. Je to hustý kámo, jak to funguje. Proste vyradené. Laser? Hej, je veľmi nepochopiteľné, že Aha, ako dokáže to by dávalo takýto smysl, laser kámo. zistiť, že koľko A vody je to prej v jednej laser. plechovke. To je vážne neuveriteľné, ale ja si teda myslím, že toto nekončím. Ideme ďalej teda. O môj bože, hej, čo má byť toto? Toto je nejaká, ja neviem, sprcha mojich drinkov, je to úplne, kamo, jaké horúco stade ide, čo to je? Áno, toto je v podstate sprcha horúcou vodou, máš pravdu. A hovorí sa aj pasterizácia. Keď je nápoj pasterizovaný, tak to znamená to, že sa plechovky v tejto sprche ohrejú až na 80 stupňov. Čo je teplota, ktorá za pár minút dokáže zničiť všetky baktérie alebo mikróby, ktoré by mohli nápoj pokaziť. Už tomu rozumiem. Je to o mnoho zdravšie a biologickejšie riešenie, než keby sa do tohto nápoja pridávali rôzne chemické konzervanty. Takže kámo, ty nápoje se jakoby ohřejou na 80 stupňů takhle? Cože? Takže vlastně když dáte takovýhle nějaký pití třeba na sluníčko a máte nápoj pak třeba 50 stupňů, tak to jako nevadí, ne? Jo. Nebo to špatně chápu, kámo. Víš co, protože já jsem upřímně na tohle takový pintlik, já to nemám rád. Kdyby jsem si nechal třeba kolu v autě a bude pak úplně jako teplá ta kola, tak už jsem jakoby moc nechce jako pít, víš co, protože si říkám, že prostě bude už jako taková jako trošku jetá, že jo. Takže vďaka pasterizácii bude nápoj úplne bezpečný na pitie. OK, takže veľmi rýchlo som sa dozvedel, že táto tu sprcha v podstate zabezpečí to, aby tie drinky boli absolútne bezpečné na konzumáciu bez toho, aby boli použité proste nejaké chemikálie alebo konzervanty. Vyzerá to dosť bizárne a úprimne začínam sa v tomto obleku extrémne potiť a celkom by som si do takejto sprchy aj zbehol. Keby tá sprcha samozrejme nemala 80 stupňov. OK, a čo je toto? Extrémne to hučí a cítim vzduch. Čo je toto? No, toto je taká menšia sušička, ktorá suší všetky plechovky, ktoré akurát vyšli z tej pasterizačnej sprchy. No a keď sa tieto plechovky vysúšia, no tak i hneď putujú na miesto, kde sa mikroskopickým atramentovým tlačom vytlačí zo spodu plechovky dátum výroby a dátum spotreby. Toto je šialené. To je a tak táto tlač rýchle. nie je len rýchla, ale aj presná. Ja vážne tu ničomu nerozumiem. Ako môže takýto stroj proste len tak urobiť cvak a zrazu je zo spodu proste tej plechovky napísaný proste dátum expirácie a výroby. To je proste neuveriteľné a to všetko robí tento jeden To je stroj. hodne rýchly, kámo. Takže blik, to je neskutočné. Ale musíme sa hýbať, pretože moja postavička mi nedá pokoja. OK, fajn, tak mi teda rovno ani nič nebudem hovoriť. Rovno mi môžeš teda vysvetliť, že čo znamená tento tu veľký stroj. No tak čo ti mám na tom vysvetľovať? Proste tu sa všetky tie drinky balia do paliet. A to je pravda, kámo, ja tam normálne vidím, ako sa dodáva kartón a zaobľuje sa. Jo, a potom tam vidím, ako sa to celé balí do toho plastového obalu. To je už ty kámo, jak to všechno dělají už stroje prostě, že tady lidi nedělají skoro nic, ty jen prostě to kontrolujou, že jo, a když tak opravují ty stroje a tak. Hej, toto je akože gigakov. Ako keď chceš, tak ti ten celý proces balenia môžem ukázať. OK, tak môžeme ísť na to. Toto je balíčka. Tu sa plechovky zabaľujú do kartónov po 24 kusov. Takže v jednom kartóne je 24 plechoviek. Kartón sa pomocou tavného lepidla zlepí, aby plechovky držali pokope a tieto kartóny sa potom obalia termofóliou, ktorá sa neskôr presunie do pece, kde sa táto fólia smrští do tvaru balenia. A finálne drinky môžu ísť rovno na palety. Áno, ty sa tu ešte budeš voziť a ja tu budem chodiť jak žebrák. Hovor si, čo chceš. Musím povedať, že automatizácia celého tohto procesu je neskutočná. Od momentu, čo sa vyrobí plechovka až do toho, čo sa naplní, sa ničoho nedotkne človek vlastnými rukami. Všetko to robia neuveriteľne čisté a dezinfikované stroje a roboti. Ako napríklad jeden veľký, ktorý je za mnou. Pozrite sa, tu sa takto movujú moje drinky a balia sa. To je niečo neskutočné. Ešte ideme ďalej. Kámo, čo si myslíte, si opica? Ale opica neopica. Pozri sa na tú veľkú prísavkovú ruku, ktorá zoberie veľký kartón a posunie to na miesto, kde sa budú ukladať drinky na paletu. Pozri sa na tú rýchlosť, je to extrémne rýchly stroj. A na to sa budú pokladať kartóny na jednu paletu. Pozri sa napríklad na to. Toto je môj obľúbený kolotoč, kde sa fóliou obaľuje celá paleta, na ktorú sa potom ešte finálne lepí logistický alebo expedičný lístok s názvom produktu. OK ľudia, takže toto je jedna celá dokončená paleta mojich drinkov. Konkrétne je to moja klasická príchuť aloe vera a v takomto stave sa tu objaví hneď po tom, čo sa zabalí veľkým prístrojom, kde sa moja postavička krútila a užívala si život. A potom sa bavíme o tom, že kto sa to fláka a kto tu robí nejakú prácu. Fú, som úplne spotený, ale ešte potrebujeme toho odnaka celkom dosť. Hej, no tak ale poďme kámo, kde sa flákaš? Jo kámo, sorry, mne sa krúti hlava.
A tieto palety sa neskôr takto dajú na zdvihák a odnesú sa do skladu, ktorý sa nachádza takto za mnou. OK, ja musím bežať. Ešte šťastie, som taký ľahký a malý. Kto dřív přijde, ten dřív mele. Vidíme sa v sklade. OK, ľudia, a teraz sa zase... What? To je čo? To sú všetko moje plechovky, ktoré tu sú. Kriste pane, tých tu ale je a všetko to sú moje moon drinky. Je toto normálne, hej? Ale toto sú predpokladám len, prázdne plechovky, ktoré sa ešte len potrebujú naplniť. No tak nič, tak ideme ďalej. Tentokrát bez mojho animovaného ja. Neviem, kde sa fláka. Tu chodím sám, jak šéf, ako keby to bolo všetko moje. To som si pospal. Wait, what? To kde som? Hej, pomoc! Čo to má byť? No tak čo, kto je teraz frajer, ha? Tam je však, ale pomoc. počkaj ma, bezo mňa tu nemôžem. Au, jau! Hej, počkaj ma, hovorím ti! Jo, kámo, já hodně těch pití, tyjo. Mě by zajímaly statistiky, kámo, tady drinku, fizz drinku i moon drinku. Mě by zajímalo, co se jakoby nejvíc prodává, kámo. A zajímalo by mě, jestli ty prodeje jdou dolů, jestli se zmenšují jakoby celkově, nebo zvětšují třeba expandování, jako funguje to prodeje, nebo tak. Mě zajímalo, no, jak moc jako dobrý biznis to je, kámo. A jaká je na tom i marže, by mě reálně jako zajímalo. Já jsem jakoby takový, že mě tyhle věci zajímají. Mě zajímá jako spoustu různých věcí, jo, ale přijme jako, že to neprodávají zase za tolik, kámo. Že ty drinky jsem kupoval v Tamdě třeba za 25 korun, za 20 korun. Takže jako nevím, no, jakou na to mají marži. Toto je ako keby som vlastnil apartmán v mrakodrape a dívam sa na ďalšie nižšie mrakodrapy mojich drinkov. Toto je absolútna pecka. Wow! Toľko plechoviek nenaplnených. Ja som ešte nikdy nevidel plechovku, ktorá je len vyrobená, ale nie je naplnená. Áno, máš pravdu. Tu sa prázdne plechovky vyťahujú z paliet, ktorý si videl dole, tie mrakodrapy, a týmito tunelmi sa pomaly zipujú tak, aby boli hneď za sebou. Toto je veľmi zaujímavá vec. A normálne tu vidíte, že ako roboti dokážu správne zipovať. Pozrite sa na to, koľko je tu plechoviek. Jo, tu je napríklad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plechoviek, dajme tomu, jo, v hrúbke prostě. A to nevadí, že takhle na to dává ruce, jako třeba. Jako já jsem na tyhle věci fakt pintlich, OK? Nemám rád třeba, když v KFCčku nebo v Mekáči mi dělají prostě jídlo holýma rukama, OK? Prostě nerad tam koukám třeba, protože oni to častokrát dělají holýma rukama. Nevím, jestli můžou nebo nemůžou, ale prostě dělají to častokrát holýma rukama. A já radši, aby to dělali v rukavicích, jo. A prostě třeba kámo, když jako takhle na to dáváš ruku, tak z té ruky může spadnout něco jako mikroskopického, že jo. Ale nevím, tak asi to má nějak pošéfený, že jo. Tohto tu priestoru. A takto to ide ďalej, tu sa to takto zužuje, takže tých plechoviek je stále menej a ono sa to takto zipuje až do 2, no pomaly až do 1 plechovky, jo. Keby sa takto vedeli zipovať aj auta v Prahe, kámo. Let's go. OK, a čo je táto blikajúca vec? Na čo to funguje? Kámo, toto je vysokorýchlostná kamera, ktorá kontroluje kvalitu spracovania plechovky. A keď má nejaká plechovka aspoň milimetrovú vadu, tak ju tento systém automaticky vyradí. Pustie. Kámo, reálne tento prístroj si tu hrá bowling s plechovkami. To je neuveriteľné. Kámo, nielenže to je miliarda stupňov, ale ešte sa musím trepať po strmých schodoch. Hej, na čo sa to vlastne trepem? Čo to vlastne je? No zase pozor, pretože sa tu trepeš ku veľmi dôležitej veci. Toto je miesto, kde sa plechovky twistujú hore nohami a idú do preplachu, kde sa vnútrajšok preplachuje sterilnou pitnou vodou. OK. Takže vlastne tady to ešte akoby vypláchnou predtým. Kompletne čisté na naplnenie. OK, tak teraz môžem ísť schodami rovno dole, ale aspoň už viem, že ako vyzerá celý proces naplňania a výroby plechoviek, pretože tieto tu plechovky, ktoré sú teraz prázdne, sa znova dávajú do tohto veľkého naplňavaču, ktoré sme videli na začiatku, a takto ide celý proces dookola. OK, kámo, a prečo sa teraz cítim, ako keby som bol súčasťou nejakého Matrixu, brácho? Ale toto nie je žiadny Matrix, ale mixer. Práve tento prístroj mieša aloe vera extrakt, vitamíny a arómu podľa receptu, skontroluje sa tam refrakcia, takže to, aby bol nápoj správne chutný, a to všetko sa potom nerezovým potrubím posiela priamo do plniča, ktorý celý drink naplní do plechovky. OK, takže už tomu rozumiem, takže toto je v podstate extra dôležitá časť, lebo vďaka tomu tie moje drinky môžu chutiť tak, ako budú chutiť. To je úplná pecka. Oh môj bože, ja sa tak teším. OK, tak díky, že si mi to ukázal. A nemáš vôbec zač. Ja budem dávať pozor na výrobu. Šťastnú cestu, čus. To je všechno? Ne, ešte ne. Máme tady reklamu na Moon drinky. Co je hezky spracovaná. Ľudia, v dnešnom videu sme si predstavili môj nový produkt a taktiež som vám ukázal, že ako sa vyrába. Určite veľmi častá otázka na mňa bude, že kde tento drink môžete nájsť v Česku a na Slovensku. Ako som povedal na začiatku, v Česku to nájdete najrýchlejšie tak, že zaskočíte ku svojmu vietnamskému obchodníkovi, či to tam náhodou nemá. Ďalej tento drink môžete nájsť v Tamdách alebo v predajniach Bambu. A čo sa týka Slovenska, no tak tamto aktuálne môžete nájsť v Coop jednotách, v CBAčkách, vo Freshi, Maťových akciách a v mojej kamennej predajni moonomerch.sk v Sabinove. Takže Sabinovčania a ľudia, čo žijete naokolo, choďte tam. Mimo toho si
si tento drink môžete objednať aj na stránke xpboostshop.cz, kde v jednom kartóne 24 kusov, alebo za chvíľu na moonomerch.sk. Samozrejme robíme všetko preto, aby sa tento drink nachádzal úplne na čo najviac miestach. V budúcnosti sa chceme zamerať aj na Albert alebo Kaufland, ale pokiaľ to chcete vidieť najrýchlejšie aj vy vo svojom meste, tak tomu môžete prispieť tak, že zajdete za svojím vietnamským obchodníkom a poprosíte ho, či by vo svojom Mě zajímalo, jestli ty moon drinky, fizz drinky a tady drinky se dělají ve stejný té továrně. Nepredával aj Moon Drink. Keď sa tam napríklad nachádza Tari Drink, čo je v podstate drink, ktorý je vyrobený cez úplne rovnakú firmu ako môj drink, tak je dosť pravdepodobné, že tam naskladní aj ten môj. Ako dieťa som miloval aloe vera, to znamená, že som aj Takže asi tady dělá drink přes stejnou firmu jako Moon, ale fizzy to má asi zvlášť, že? chcel mať v mojom drinku niečo veľmi špecifické a celkom sa mi to aj podarilo. A to, že ako to bude chutiť vám, no tak to sa musíte presvedčiť na vlastnej koži. Ešte by som vám chcel pripomenúť, že pokiaľ si moju plechovku kúpite, tak pod viečko môžete naskenovať kód, ktorý zadáte na xpboost.cz alebo moondrink.sk, kde môžete vyhrať drahé ceny, ako je napríklad herný počítač, notebook, PlayStation 5, iPhony, iPady, monitory alebo herné karty alebo zľavu na môj merch. Za tie asi 3 týždne, čo je ten drink vonku, sa už niektorým mojim fanúšikom podarilo vyhrať niektorú z drahých cien. Takže asi tak ľudia, som veľmi rád, že ste si toto video pozreli, snáď vás to nenudilo, snáď som vám tento drink dokázal odpromovať najkreatívnejším spôsobom, akým som mohol. Tou animáciou som si dal celkom prácu. Aj s nakreslením týchto plechovek. Animovat takhle do reálního prostředí prostě, tak to je fakt složitý, kámo, víš co, protože tam se hejbe ta kamera a tak a vy to musíte kreslit do toho a to. Snáď vám bude Hlavně když to kámo on kreslí a animuje to, tak musí prostě frame po frameu to kreslit. Tento drink chutnať. Zatiaľ to vyzerá veľmi pekne, čo sa týka hodnotenia od mojich fanúšikov, ale 100 ľudí 100 chutí. Mne to teda chutí. A keď si môj drink kúpite a dáte to na storku a označíte ma tam, tak vám buď lajknem storku, alebo vám to rovno repostnem na môj Instagram. Díky moc a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Viac info v popise. OK, tak to bylo docela hustý, jak se to vyrábí.